Takže, drahí mladí priatelia, vítam vás aj na našej bodke v rámci Týždni cirkvi pre mládež tu v Prešove na diskusii s takým názvom V tajomstve smrti vidieť život. A chcem medzi nami privítať otca Antona Janiča, farára farnosti Kráľovnej pokoja tu v Prešove. Tak vítaj pekne. Vieme, že dnes zakončujeme Týždeň cirkvi pre mládež a zakončujeme to takou témou, ktorý by si mohol niekto pomyslieť, že čo to má spoločné s mladými ľuďmi. Tak možno taká prvá otázka by mohla znieť, prečo má význam práve v Týždni cirkvi pre mládež rozprávať o tajomstve smrti? Tak myslím, že je to aj taká vhodná príležitosť, pretože stále máme mesiac november, kedy sa modlíme za duše zomrelých. A v tomto mimoriadnom čase, kedy môžeme získavať úplné odpustky pre duše celý mesiac, myslím si, že aj samotné obdobie jesene a tá atmosféra vonku tak napovedá, že je to obdobie, ktoré nám tak pomáha viac si uvedomovať akúsi takú stránku večnosti, našej pominuteľnosti. Zároveň je veľmi krásne, že tento týždeň cirkvi pre mladých je práve v tomto období a je práve dnešná slávnosť Krista Kráľa završením tohto týždňa, pretože upriamiť pohľad na Krista, to je niečo iné, ako len upriamiť pohľad na smrť. Aj keď zdá sa, že tento okamih smrti je nevyhnutný, aby sa človek mohol narodiť pre nebo a aby mohol vidieť Pána z tváre do tváre. Takže myslím si, že je to vhodné a ani mladí ľudia by sa nemali vyhýbať tejto otázke konca pozemského života, lebo je to zároveň pozvanie, aby sme potom lepšie, pozornejšie, intenzívnejšie žili každodenný život pri myšlienke na záver nášho života, kedy budeme hodnotiť svoj život, aj svoju mladosť. Zazneli v tvojej odpovedi slova upriamiť pohľad. To mi korešponduje so slovami, ktoré svätý otec František vo svojom posolstve k 35. svetovému dňu mládeže, keď sa venoval otázke práve súvisiacej s tým, ako kráčal pri vstupe do mesta Nain v Galilei, stretáva pohrebný sprievod s mŕtvým mladíkom, jediným synom matky a Ježiš upriami pohľad na tento pohrebný sprievod. A uprostred toho zástupu si všimne ženu, ktorá nesmierne trpí. Ten jeho pohľad je potom základom pre to stretnutie ako zdroj nového života. A svätý otec tam tak potom veľmi krásne sa venuje tomu pohľadu a on spomína, že koľkokrát sa nám dnes prihodí, že aj my sme svedkami očitých mnohých udalostí bez toho, aby sme ich konkrétne prežili. A ja by som týmto poukazom na to posolstvo svätého otca Františka prešiel k tej situácii, že ty si bol očitým svedkom tragédie v piatok, ktorá bola minulého roku 6. decembra okolo obeda, kde vo farnosti, kde teraz pôsobíš, sa stala tragédia, výbuch plynu na bytovke na Mukačevskej ulici. A tá otázka znie, že ako si na túto skutočnosť spomínaš ako ten očitý svedok? Tak asi všetci ľudia nemôžu dostať z myšlienok túto udalosť. A tiež nás tak trošku stráši. Všetci prežívali obavy a ten pohľad bol veľmi žalostný, bolestný, bezmocný, ťažký, strašný. Ja si pamätám, že okrem toho, že to bola spomienka svätého Mikuláša a vôbec Mikuláš, vieme, že je to taký deň, už taká predzvesť Vianoc a obdarovania sa, taký deň dobra,
My sme mali prvý piatok v mesiaci, to znamená, chodievali sme práve po bytovkách, navštevovali sme chorých, nevládnych, prinášali im Eucharistiu, vyslovali im sviatosti. A viem, že práve vtedy, keď som sa vrátil do farnosti a vstupoval som do nášho kostola, práve vtedy nastala tá explózia. Tak keďže som bol v kostole a bola to taká obrovská explózia, tak som čakal, že nám padá strecha, alebo niečo sa muselo zrútiť hneď vedľa kostola. Také som mal pocity z toho. A tak sme vybehli kňazi, išli sme pozerať v úvodzovkách na kostol, ale hneď ako som otvoril vstupné dvere, keďže bytovka, ktorá vybuchla, je hneď za našou farskou záhradou, tak som videl, že tam nastal ten výbuch, tam sa čosi udialo strašné. A boli sme aj svedkami, boli sme aj pozrieť, ja som sa vtedy aj veľmi modlil i na kolenách, aby boli uchránené ľudské životy. A viem, že aj potom neskôr, kto si zacengal, pretože celý priestor už zatvorili a povedal, prosím, aby prišiel nejaký kňaz, ak bude potrebný. Takže sme boli dlhý čas, niekoľko hodín v tom prostredí, kde záchranári pomáhali tým ľuďom, zachráneným z bytovky. A zároveň sme sa modlili aj nad tými, ktorí už stratili ten život pri výbuchu a tiež sme ich odporúčali do rúk Nebeského Otca. Takže bolo to ťažké a ja si myslím, že všetci to asi Prešovčania takto prežívali a prežívajú. Je to tiež taká náročná udalosť a ja chcem povedať, že je zaujímavé, že hneď za touto udalosťou človek by čakal čosi radosné, pekné a prišla nám korona, pandémia, zase akási náročná, ťažká udalosť, ktorá ľudí vovádza do strachu, do smútku, neistoty. Rok predtým, vo februári v 2018, vyhasol život dvoch mladých ľudí, ktorí otriasol Slovenskom, Jana Kuciaka, Martiny Kušnírovej. A spomínam ich preto, lebo čo som aj ja sa dozvedel neskôr, oni si pripravovali sa na manželstvo a mali uzatvoriť sviatosť manželstva v našom kostole v máji, čiže pár mesiacov a bola by svadba, ale k tomu už nedošlo. Takže je tu takých veľa ťažkých okamihov, ktoré doliehajú na ľudí, aj na mladých ľudí a v nás sa vynárajú rôzne otázky, niekedy aj voči Bohu, niekedy aj voči sebe, voči ľuďom a práve to treba dobre spracovať, aby to nám slúžilo na povzbudenie a nie na nejaké vnútorné odumretie, smútok, strach, beznádej. Mm-hmm. A ako v týchto situáciách, ktoré môžeme povedať, že akoby boli také plné tmy, vidieť aspoň trochu svetla? Tak hneď po tragédii výbuchu bytovky sa hovorilo o takej mobilizácii dobroty. Mnohí ľudia začali pomáhať, organizovala sa veľká pomoc pre postihnutých ľudí touto tragédiou, ktorí prišli o svoje domovy a prišli aj o svojich blízkych. A keď som sa potom stretával s jednotlivými rodinami, tak hovorili, že aj čím oni boli prekvapení v tej obrovskej tragédii, ktorá ich osobne zasiahla, je ľudská dobrota. Práve tá dobrota ľudí, ktorí boli ochotní pomáhať z každej strany, z toho boli veľmi udivení a za to aj veľmi ďakovali. Lebo ja si myslím, že ľudí motivovalo aj to, že každý si uvedomoval, i mne sa to mohlo stať. I ja som sa mohol ocitnúť v situácii, prísť o strechu nad hlavou, prísť o niekoho blízkeho a ostal by som na ulici bez pomoci, alebo ľudia by pomohli aj mne. Ja pomáham druhým, pretože aj ja som mohol byť v tejto situácii. Tak to je tá ľudská rovina. A tá duchovná, tá náboženská, to je vlastne tá nádej, že aj smrť, aj tragédie v tomto svete sú, nevyhneme sa im, a Ježiš nejaké spomína,
počas svojho verejného účinkovania, ale stále poukazuje na nebo, na cieľ nášho putovania a on sám je pre nás veľkou nádejou, aby sme prekonali tieto bolesti, aby sa v nás tieto rány zranení uzdravili. Ja som približne mesiac pred tou tragédiou v novembri minulého roku bol v Taliansku na púti aj po stopách svätého Mikuláša, ale bol som vtedy aj v takom malom mestečku, sa to volá Molfetto a mám osobne veľmi rád to miesto aj v súvise s tým, čo bolo povedané, lebo v takom starom kostole pri pobreží mora, tam v Molfete sa nachádza taký vzácny terakotový kríž, ktorý je zavesený na stenách sakristie. A v tomto meste Molfetto sa pred niekoľkými rokmi, ešte keď tam bol biskup Don Tonino Bello, robila reorganizácia. A tak miestny farár robil to, že ten kríž z jeho pôvodného miesta premiestnil na iné a na kartón, zožltnutý kartón napísal nápis: toto umiestnenie je dočasné. A keď prišiel na návštevu farnosti pastoračnú ten biskup Don Tonino Bello, tak a uvidel tento kríž, tak povedal tomu kňazovi, že chcem ťa poprosiť, aby si ten kríž aj s tým nápisom na tom zožltnutom kartóne nechal na tom mieste, kde je teraz. Lebo to vyjadruje jednu úžasnú pravdu. Umiestnenie tvojho kríža je len dočasné. Čiže akoby po tej skúsenosti tmy môžeme prejsť k tomu svetlu. Mi to prišlo teraz na úm súvise s tým, že to môžeme aj takto vnímať. Čítal som pred nejakým časom v médiách taký titulok, že smrť je vrcholná udalosť nášho života. Ako by si pomenoval smrť ty? Tak určite je to veľká udalosť v živote. Či vrcholná, tak určite, že z uhla pohľadu. Myslím si, že aj pre veriaceho človeka, ktorý smeruje k cieľu a tým nie je smrť, ale život aj za hranicou smrti, je to udalosť veľmi veľká, ale tým vrcholom má byť stretnutie s Pánom a život s Pánom. Určite, tak ako na veľké veci sa v živote pripravujeme, či sú to nejaké veľké študijné ciele alebo pracovné ciele, tak asi ten najdôležitejší je ten pozemský cieľ, vlastne dobre zakončiť svoj život a keď sa človek obzrie naspäť, aby mohol povedať, že môj život mal zmysel. Aj napriek slabostiam, ťažkostiam, aj napriek tragédiám, bolestiam, aj napriek rôznym skúškam, že to všetko malo svoj význam. A to všetko mi pomáhalo dozrievať, aby môj pohľad bol zrelý na život. Lebo keby sme prežívali len samé šťastné okamihy, tak pochybujem, že by sme hlboko ľudsky dozreli. Práve v bolesti sa niekedy ukáže aj tá ľudská dobrota v plnosti a určite aj to Božie svetlo vtedy intenzívne svieti do srdc ľudí, ktorí v tme hľadajú to svetlo, tú nádej, ktorá ich má pozdvihnúť. Takže beriem to ako veľkú udalosť, ktorá čaká každého z nás, aj mňa. A viem, že je to náročné pripraviť sa na smrť dobre, ale určite dôverujem Bohu a viem, že On mi pomáha, aby som k tomuto okamihu došiel, aby som potom odvážne urobil krok do večnosti, ktorej znova mám urobiť už večné rozhodnutie žiť s Bohom, žiť s Pánom. V tom posolstve, ktoré napísal Svätý Otec, on tam spomína Ježišov dotyk
dotyk živého, ktorý odovzdáva život. A tento dotyk preniká do smutnej a beznádenej skutočnosti. A hovorí o tom, že aj jednoduchý, no konkrétny znak blízkosti môže prebudiť sily vzkriesenia. A moja otázka znie, že či aj mládež sa môže priblížiť k tejto realite bolesti a smrti. Tak ten Kristov dotyk zakúšame aj dnes, lebo v každej sviatosti sa hovorí, že ten Kristov dotyk viditeľný, hmatateľný, našimi zmyslami vnímateľný, môžeme zakúšať znova a znova. Ale to všetko Kristus robí aj preto, aby nielen uzdravil nás, oživil nás, dal nám svetlo do života, ale aby aj my sme sa stali nositeľmi jeho svetla, jeho radosti, jeho požehnania. A tak určite Svätý Otec to krásne vystihol, že pozýva mladých ľudí, aby sa nebáli priblížiť k druhým ľuďom, aby sa nebáli toho dotyku priateľstva. Aj dnes v Evanjeliu vlastne na slávnosť Krista Kráľa sme počuli o podaní pohára vody. Čiže Ježiš nežiada od nás zázraky, nejaké znamenia, ktoré on konal, ale chce, aby sme ho nasledovali v tej jednoduchej službe, v tom, že on sám sa ponížil, aby slúžil nám ľuďom a aby nás pozdvihol vo vedomí, že sme milované Božie deti. A tak vlastne každá tá služba je v určitom zmysle ponížením pre človeka, keď sa chce priblížiť k druhému a chce mu poslúžiť. Na druhej strane aj dávame vtedy nádej tomu druhému, že nám záleží na ňom, že má zmysel zápasiť, bojovať, nezúfať si, lebo chceme byť pri tom človeku. A Ježiš túto blízkosť nám dal zakúsiť a práve Svätý Otec hovorí, aby mladí sa priblížili aj ku Kristovi a nechali sa uzdraviť jeho dotykom, posilniť jeho dotykom, aby potom aj ich služba, ich láska, ich priateľstvo voči druhým svojim rovesníkom, priateľom, aby bola uzdravujúca, aby bola posilňujúca. Mne sa na tom posolstve páčilo to, že Svätý Otec tam nehovoril len o tej fyzickej smrti, ale možno spomína aj smrti nejaké iné, ktoré sme už trochu aj spomínali, ktoré súvisia s beznádejou, s depresiou, možno s nejakou úzkosťou. Dokonca spomína, že koľko mladých ľudí pláče bez toho, aby niekto počul výkrik ich duše. Že tak, ako si to vlastne aj spomínal, že tá služba s láskou, že niekedy nás to stojí veľmi málo, ale koľko veľa to môže dať tomu, kto je, dajme tomu, nejak duchovne mŕtvý alebo smedný po nejakom priateľstve. Práve ten obraz, pretože keď sme na začiatku mali tú otázku, že či vôbec pre mladých je vhodná téma smrti alebo myšlienky na smrť, Svätý Otec skutočne to dobre vystihol, že tu sa nemyslí len smrť fyzická, posledný výdych človeka, ale je tu aj iná smrť, ktorá uzatvára človeka do strachu, vylúčuje ho zo spoločenstva s druhými ľuďmi, uzatvára ho pred ľuďmi. Tie také duchovné, psychické, aj fyzické umieranie dnes je prítomné aj v mladých ľuďoch, aj v ich životoch, rôzne vyhorenia, závislosti, ktoré trápia celé rodiny, neistoty, beznádeje, čo si sa pokazí. Koľkokrát som zakúsil aj počas kňazskej služby trebárs mladého človeka, ktorý bol veľmi zamilovaný a zrazu ten partner alebo ten priateľ, priateľka si našli iného. A zrazu obrovská bolesť, doslova až na umretie. A teraz ako pomôcť tomu mladému človeku? A už vtedy môžu tí mladí kolegovia, priatelia, keď vidia smútok v tvári svojho kamaráta, môžu voliť slova povzbudenia, môžu voliť slova nádeje pre toho človeka. Pápež František aj hovorí, že
veľakrát aj malé ľudské slovo veľmi pomáha k uzdraveniu, či už medziľudských vzťahov, k povzbudeniu. Ale treba dať pozor, aby to neustalo len pri ľudských slovách, pretože ak je usmrtená ľudská duša, či už hriechom, alebo akýmsi zlom, vtedy potrebujeme už slovo mocnejšie, ako je naše, a to je slovo Stvoriteľa, to je slovo Krista. Či už modliť sa za toho človeka, alebo ho povzbudiť, aby nachádzal cestu ku Kristovi, k tomu skutočnému vzkrieseniu. Takže práve ten pohľad na rôzne formy smrti, takej duchovnej a v rôznych podobách, to je niečo, čo je prítomné a mnohí mladí to tiež zakúšajú v živote. Slavíme, tiež sme to spomínali, slavíme ešte zo pár dní ten mesiac november, kedy môžeme ešte zo pár dní získať tie plnomocné odpustky pre našich drahých zosnulých, tak aké by si ponúkol povzbudenie pre mladých ľudí, aby využili túto možnosť? Asi mnohých mladých by zaujímalo, že aká bude večnosť, čo to tam bude za hranicou smrti, ale my máme tiež v Svetom písme len obrazy, príbehy a z toho máme vydedukovať vlastne, alebo tak asi vycítiť, že tá večnosť je niečo, čo Boh pripravil skutočne tým, ktorí ho milujú, že má byť pre nás požehnaná. Ja keď sa večer prechádzam po našej farskej záhrade, tam máme taký chodník, teraz je všade tma, ale vďaka smogu, ktorý máme v mestách, ten svetelný, tak nedaleko je cyklistický chodník, čiže toho svetla je dosť a aj tie bytovky na Mukačevskej, ktoré vidím, mám pred očami a sú veľmi vysoké a vidím v tých oknách svetla, v niektorých svietia naplno, v niektorých menej, niekde to bliká, pretože je tam televízia, niekde je zhasnuté. A tak som si práve v týždni uvedomol, že taký obraz nás ľudí, obraz lásky, nádeje, ktorú v sebe nosíme, dobra, ktoré chceme urobiť pre naše rodiny, pre našich blízkych, to sú tie svetlá, niektoré silnejšie, niektoré slabšie, niektoré dokonca zhasnuté. Ale ak chceme taký obraz večnosti, aké to je prekvapujúce zistenie alebo skutočnosť, tak hovorím, stačí si uvedomiť, že tie okná, v ktorých sa svieti, v tých mnohých oknách, to svetlo je takým obrazom toho ľudského svetla, nepatrného. Ale keď ráno vyjde slnko a napoludnie osvetlí celú zem, tak to je niečo majestátne a obrovské. A to je ten protiklad toho nášho ľudského života, nášho snaženia, našich dobrých skutkov, svetla, ktoré my vydávame ako ľudia. To je v tej tme tie okna a Boh, to prekvapujúce je slnko, ktoré osvetľuje všetko. Nie len meter napravo, naľavo, predo mňa, za mňa, ale všetko. Aj tam, kde momentálne nikto z ľudí nie je, aj tam je to osvetlené. A preto aj Kristus vstupuje ako svetlo sveta. Svetlo pre človeka. Vo večnosti to svetlo prenikne celý náš život. A tak ako svetlo je v tom výnimočné počas dňa, že nám ukáže všetko, aj ďaleko, čo treba urobiť alebo zmeniť, vidíme každú vec, vidíme každý detail vo svetle, tak to bude aj v tej večnosti. V tom Božom svetle uvidíme každý detail svojho života a myslím si, že to nebude v prvom rade vyvolávať nejaké zdesenie, ale aj také prijatie seba so všetkým, čo sme zažili, či to boli radosti, bolesti, ako napísal jeden duchovný autor, vtedy už príde ten skutočný pokoj pre dušu, pretože už nebudeme bojovať s Bohom, bojovať s touto zemou o živobytie, o neviem, svoju existenciu, o svoje plány, sny, ale prijatie. Tak to je s mojim životom a môj život z Božieho pohľadu bol veľkým dobrom. A v tomto svetle spoznáme aj ďalšie skutočnosti. Ale hovorím, ten nepomer, ktorý je krásnym obrazom, je to svetlo v našich oknách, svetlo, kde žijú naše rodiny, ktoré zapálime v noci
a to slnko, ktoré je tak vzdialené a predsa dokáže s takou veľkou intenzitou osvetliť celú zem. Tak je to taký pekný obraz. Začneme za chvíľku sláviť aj obdobie adventu. Na budúci týždeň je vlastne prvá adventná nedeľa. Tak sa chcem opýtať na tvoje prianie tým, ktorí nasledujú do adventného obdobia. Keď som tak rozmýšľal nad tým, čo povedať, tak mi napadlo, keď som nedávno si pozeral hodnotenia istého filmu a bolo tam napísané, že tento film som videla už x krát, stále mi má čo povedať, stále niečo v ňom objavím nové, stále sa dotkne hĺbky mojej duše, vie ma rozcitlivieť, vie ma povzbudiť. A ja vnímam advent a celý cirkevný rok ako príbeh, Boží príbeh a príbeh aj nás ľudí, kde nie sme divákmi, ale Ježiš nám hovorí, že sme spolu s ním hlavné postavy. Aj my teda nemáme sa báť, keď znova a znova sa nám tento príbeh ponúka od adventu očakávania až po završenie slávnosťou Krista Kráľa, kedy znova a znova každý rok slávime toto tajomstvo Kristovho príbehu, do ktorého nás Pán povoláva, hovorí, poď za mnou, poď vedľa mňa, prežívaj so mnou tento príbeh, aby si sa nielen učil, ale aj konal ako učeník, ako apoštol Ježiša Krista. A to je to krásne vlastne, že máme túto možnosť, pretože mladí niekedy povedia, ale veď sa to stále opakuje, hej, ten cirkevný rok, stále Vianoce, Veľká noc a čo si medzi tým, predtým, za tým. A ja im hovorím, že áno, tieto veci sa opakujú, pripomínajú znova a znova, my vieme, že Kristus ich sprítomňuje v liturgii, ale hovorím, aj keď tieto príbehy nie sú iné, my sme iní. Každý rok máme iné túžby, každý rok máme dozrieť, každý rok prežijeme či už nejaké radosti, bolesti, ktoré nás posunú kdesi inde, a preto tento príbeh sa musí odvíjať počas celého nášho života znova a znova, aby sme my vstupovali ku Kristovi a kráčali s ním touto cestou spásy a aby sme tak dozrievali postupne. Čiže je to čas, aj pozemský život putovania je príležitosťou, aby sme sa priblížili ku Kristovi a takto v blízkosti, tak ako sa on priblížil k nám, ho dobre spoznali, zamilovali sa do ňoho a v tejto nádeji a radosti očakávali, že raz ho už budeme vidieť, nie takto zahaleného, ale v plnosti, v tom jase a svetle, kedy už naše duše budú uschopnené hľadieť a zakúšať toto svetlo Božej lásky a Božej večnosti. Takže prajem radostný začiatok, nový začiatok cirkevného roka, samozrejme aj celého adventu pre všetkých. Ďakujem pekne. Tak chcem ti poďakovať za tvoj čas a za to, že možno pre niekoho neľahká téma, ale že sme takto mohli v tomto čase možno pre niekoho fakt ťažkom a náročnom priniesť aj my trochu svetla do tej tmy, ktorá sa môže javiť aj tým, že už vlastne aj vonku tma. Takže ďakujem pekne a prajem ti, aby aj ten advent, to adventné obdobie, ktoré prichádza, bol pre teba práve časom toho rastu a dozrievania, ktorý si spomenul. A na záver, aby sme skončili aj tam, kde sme začali, keď sme hovorili o mladých a o smrti, tak mi prichádza na niečo, čo sa odohralo v roku 2001, keď spadli budovy dvojičiek a vtedy tam slúžil otec Mike, kaplan newyorských hasičov, ktorý mal vtedy 40 rokov kňazstva, ktorý mi tak ladí s tým všetkým, čo sme hovorili o tom, že aj mladí sa majú priblížiť a majú slúžiť a on vtedy išiel do tých
trosiek, aby slúžil potrebným, aby aj vtedy dával im aj tú duchovnú službu. A práve v momente, ako zaopatroval jednu z osôb, tak jeho život ukončil padajúci trám. A on vydával takéto svedectvo ešte pár mesiacov pred touto udalosťou, keď si spomínal na svoje detstvo a hovoril, že v Brooklyne nás ako malých chlapcov učili a pripomínali nám modlitbu za milosť šťastnej smrti. A pre nás to bola vtedy taká divná modlitba, lebo sme boli mladí a tak ďaleko sa nám zdalo, že sme tak ďaleko od všetkého smrteľného v živote. Ale postupom času som zistil, že modlitba za milosť dobrej smrti je niečo, čo by nás malo sprevádzať. A tak aj chcem povzbudiť, aby sme na to pamätali a na záver sa pomodlili modlitbu, ktorú sa modlieval tento otec Mike. Áno, Pane, nepoznám deň ani hodinu, kedy ma zavoláš, ale dopraj mi, aby som dobrým životom, milujúcim teba, seba a druhých, bol v tej chvíli pripravený vstúpiť do tvojej šťastnej náruče. Amen. Na záver prijmite požehnanie. Pán s vami, na príhovor vašich nebeských patrónov, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ostaňte v pokoji.